Poprosím zástupcov z jednotlivých tímov, pôjdem za radom, ako sme ich tu mali, Malatinské húbky, MM Krby, Divadlo Zelienka, Klub dôchodcov Sekier a Ukrajinci Zvolen. Takže poprosím zástupcov, nech sa dostavia sem ku nám, aby sme mohli vyhlásiť výsledky. A poprosím ešte Mareka Rojka za organizátorov, určite chceš poďakovať. Tak samozrejme, ako každý rok, aj tento rok, ja vám všetkým ďakujem. A presne tak, ako povedal Milan, ďakujem vám, ľuďom, ktorí ste sem prišli, ktorí ste prispeli svojimi peniažkami, ale ďakujem najmä zúčastneným družstvám, ktoré prispeli hlavne svojou aktívnou účasťou. A to je to podstatné. Hej, spravili nejakú dobrú vec a som rád, že sa tento ročník takto vydaril. Dúfam, že ďalší bude ešte lepší. Ďakujem. Veľký potlesk a my ďakujeme všetkým, ktorí sa podielali, všetkým aj dobrovoľníkom, ktorí sa podielali na tom, že toto nádherné podujatie sa tu dneska mohlo dohrať. No a ešte, aby sme mohli pristúpiť k odovzdávaniu cien, tak ja samozrejme poprosím Vandu zo Svetielka nádeje, nech ide sem k nám, medzi nás na pódium. Tak ako sme si od začiatku vraveli, naozaj výsledky sú preto, aby to malo nejaký nádych súťaživosti a pre takú zaujímavosť, ale ten hlavný cieľ bol úplne iný a ten sme naplnili. Takže ja poprosím Vandu, aby spolu s Marekom odovzdali ceny. Takže všetky týmy, tie rozdiely boli malé, takže ešte raz na 5. mieste ďakujeme Klub dôchodcov číslo 4 Sekier. Štvrté miesto, tým MM Krby Zvolen. Ďakujeme veľmi pekne. A ideme na stupienky víťazov. Tento rok bolo pôvodne prihlásených 7 tímov. Nakoniec jeden tím neprišiel, varilo 5 tímov, čiže aj to je o toto bolo náročnejšie, že pri takom peknom počasí toľko veľa ľudí, ktorí sa zúčastnili, alebo teda ktorí ste prišli ochutnať a oni vás stihli obslúžiť. Takže, tretie miesto. Malatinské húbky z Malatinej, teda z pohrania Liptová Oravy. Ja sa musím opýtať, ako sa vám u nás teda páčilo? Tu vo Zvolene, z Liptova ste prišli, ako sa vám páčilo u nás na našich pyroch? Bolo to vynikajúce, nečakali sme také veľké zastúpenie ľudí, takže ďakujeme všetkým, ktorí pripravili naše pyrohy. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Tak a máme tu prvé dve miesta. Na druhom mieste sa umiestnilo družstvo, ktoré varilo pyrohy ako všetci ostatní a je to tým Ukrajinci Zvolen. Gratulujeme. Takže ako sa vám u nás páčilo? Ďakujem, páčilo aj to všetko môj tím. Tím. Ďakujem vám. Ďakujem pekne. A máme tu víťazov. Alebo teda, nie víťazom. Máme tu prvé miesto a to je Divadlo Zelienka Zvolen. Najúspešnejší tím zvíťazili po 5. krát. A ako jediný tím boli zatiaľ na všetkých 6 a aj na 0, teda na 7 ročníkoch tejto olympiády. Gratulujeme. Takže ešte jeden veľký potlesk pre všetky týmy a pre víťazný tým.
získavajú aj medaile. A na záver. Dobre. On sa rád počuje. My teda ako každoročný účastník ďakujeme veľmi pekne všetkým, čo ste sem prišli a prispeli na dobrú noc, na dobrú vec, na svetielko nádeje a dúfame, že sa uvidíme aj ďalší ročník, aby sme mohli prispieť na veľmi peknú vec. Takže ešte raz ďakujeme pekne. A víťazom podujatia sa stáva občianske združenie Svetielko nádeje, ktoré je zamerané na zlepšenie a skvalitnenie života detí a mladistvých s onkologickým alebo iným vážnym ochorením a ich rodinami. A víťazmi ste všetci vy, ktorí ste dnes ochutnali pyrohy a prispeli. Pretože opäť sa nám podarilo prekročiť peknú sumu a vyzbierali sme 1133,35 €, ktoré odovzdáva Marek Svetielko nádeje. A veríme, že aspoň opäť niečím pomôžeme takto k ich činnosti. Ďakujeme vám všetkým veľmi pekne. Je to krásna suma a vieme za ňu urobiť veľmi veľa užitočných vecí pre deti a rodiny, ktoré naozaj sú na nesmierne náročnej ceste. Veľmi si vážime, že ste podporili Svetielko nádeje. Budeme vďační, ak budete naďalej naši priatelia na sociálnych sieťach, ale aj kedykoľvek inak a budete nám pomáhať. Ďakujeme organizátorom, súťažiacim a vy všetci, ktorí ste prispeli, pre vás jeden veľký potlesk, ktorý možno všetci spolu naraz teraz dáme. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne a musím ešte povedať, že takisto po skončení, oficiálnom skončení, ešte tým Ukrajinci zvolen vyzbierali nejaké prostriedky, ktoré boli priamo venované a vhodené do kasičky, ktorú tu má Svetielko nádeje, takže to je ďalší príspevok, ktorý bol, takže takisto ďakujeme, nedá mi to nepovedať, takže bolo to aj tak. Takže ešte raz všetkým veľmi pekne ďakujeme, verím, že sa vidíme na ďalších krásnych podujatiach aj vám, milí súťažiaci. A prajem vám ešte nádherný celý víkend a vidíme sa niekedy opäť tu, alebo na Šarkaniade, alebo na ďalších podujatiach, ktoré pripraví Smart City Service. Ďaká, dovidenia, krásnu sobotu všetkým.